Na 5. mieste skončila so štartovým číslom 39 Ivana Urbančoková, Vítim Bratislava. Na 4. mieste so štartovým číslom 34 Veronika Tučanová, Mestský Nitra. Tri dievčatá ostali vzadu a teraz tým hľadom ide na prvú trojku. Na treťom mieste je Bianka Kupcová, Iskra Hruška. Už ideme distribuovať ceny, ďakujeme páni, že ste prišli. Na druhom mieste so štartovým číslom 26 Nikoleta Šubová, Pukle Sásla, Banská Bystrica. Už iba jedna lepšina ostala tamto vzadu, ale teda, aby sme to všetko stihli, tak príročku ešte vydržíme, aby sme odistribuovali, čo treba, a poviem, teda už teraz sme do výťazky. Môžem? Ideme na to. Zo štartovým číslom 41 na výťazku tejto kategórie Zuzana Kardošová, je nová Slovakia, gratulujeme. Tento program a športové prenosy vám prináša TV Tipsport. www.tipsport.sk